Zdravím vás pri ďalšom videu a dneska som sa znovu vybral do hory pozrieť nejaké druhy. Mali by už byť v plnom prúde, lebo je napršané veľa. Tak pozrieme, čo tu dneska bude v hore. Už som našiel zo pár prašnic. Bradavička tých, to sú tieto, určite poznáte. Nebojte sa ich zbierať. Dajú sa celkom pekne upotrebiť. Najlepšie sú, keď ich takto celé vypražíte v trojobale. Podobne ako vatovec, obrovský. No a jedle sú samozrejme len vtedy, keď majú takúto bielu dužinu vnútri, keď už je dožltá, žltká stavu sa nezbierajú. Takže taký príhovor na začiatok, ideme sa pozrieť, čo nám tu dneska rastie. Tak keď predpokladám, že moc tu toho nebude, lebo chodí tu veľa ľudí. Ale myslím, že čosi bude predsa. Typická jesenná ozdoba smrekových lesov, ktorú určite všetci poznáte, muchotrávka červená. Nie je prudko jedovatá, je však jedovatá, dokáže spôsobiť silné tráviace ťažkosti. Takže ju nezbierame samozrejme. To je jasné. Tu máme nejaké strapačky. Je ich mnoho druhov a určujú sa mikroskopicky. Sú tam aj jedlé druhy, sú tam aj nejedlé druhy, vojdovatých neviem. Každopádne, keď sa učím mikroskopom, tak ich neodporúčam zbierať, ale niektorí ľudia ich aj tak zbierajú. Takže, ale veľmi pekná ozdoba lesov. Tu máme pri ceste nejaké kozáky, ktoré vyzerá, že už sú staršie, ale riadne kusky. Kozáky brezové. Tieto sú ešte v celkom peknom stave, ale mám tu iba tašku, aby sa mi tam popučili, takže ich tu nechám rásť. Ale sú veľmi pekné aj tak. Aj tam vidím ďalšie. No, tie sú pekné. Mala aj takú mekšiu dužinu. Mekšiu ako kozák osikový, ktorý má ten klobúk aj hlubík taký tvrdší, nenasaj toľko vody, takže lepšie znaša aj prepravu. A tieto bývajú také mekšie, vodnatejšie, takže sa v taške dosť vedia znehodnotiť, popučiť. Takže preto ich nerad moc zbieram, ale takéto mladučké by som si mohol zobrať. Tento bude dobrý, aj tento. No, tie sú ešte pekné mladé. Tieto si vezmem. Ostatné tu necháme rásť. No ja sa snažím držať zásady, že v lese netreba všetko vyškúbať do poslednej huby. Treba tam niečo aj nechať, aby sa to vedelo pekne vytrusiť, aby tam vedeli narasť ďalšie plodnice. Takže ideme pozrieť tam ďalej. Tak pozerám, že na mojom miestečku nikto nebol, pretože by tu určite nenechal takéto nádherné hryby smrekové. A kozáčiky parádne. Ešte to tu obzriem, ale určite ešte niečo bude. No a tieto sú ozaj krásne. Úplne najkvalitnejšie, najkrajšie, aké môžu byť. 10 cm na výšku. Pozrieme sa ešte tu. No tu to nikto nechodí, tu mám takú čistinku. Jau, dosvak. Tu už nič nevidím. Ešte nejaké kozáky. Tie sú mladé, tiež si ich vezmem. Ešte jeden hrybík smrekový. Aj ten si vezmem. Ok,
krošník ľavo. A vyzerá, že sa to oplatilo ísť. Tam vidím niečo ešte vzadu. Rásť z pňa. Mám kozák. Jež kozák pekný. A ten už je mekší na klobúku. Tak ho necháme narásť. Tak si ich zoberieme. Najkvalitnejšie hríby. Krásne biele rúrky, tvrdá stonka, hlubík respektíve. Úplná nádhera. Tak. Tieto kozačiky. Môžem zobrať, tie sú tiež dobré. No, trošku je ojedený, ale to nevadí. A tento už je mekší, ten necháme. Krása. S týmto zaujímavým druhom sa tiež môžete často stretnúť. V minulom videu som ho, v minulých videách teda som ho predstavil. Je to paroškové zlepkavý, nejedlý, ale veľmi pekný druh. Takéto parádne bedle a ja ich nemám ako zobrať. Nádherné. Bedľa vysoká samozrejme. Takéto zatvorené bedle, ešte trošku väčšie. Dobre zobrať klobučík, naplniť niečím, mäté mäso, slanina, vajíčko, syr, papriku nejakú. A celé takto klobučiky plnené do truby zapiec, vynikajúca vec. Tento už je starý, škoda. Ale budú tu isté ďalšie. Vidím osiky, brezy. Tak sa takto krajom pozriem. No, muchotrávky samozrejme. Tam je jedna pekná vzadu. Taká pekná rodinka. Miesto kozákov, mukotravky. Pozrieme tuto dole. Takže sa mi po mnohých pokusoch a hľadaní podarilo konečne nájsť ovátú vec. Sice v takomto stave, ale to je znak, že tu rastú aj normálne vatovce, zdravé. Takže op, toto je môj prvý vatovec, obrovský, aký som kedy našiel. Takže si ho samozrejme vezmem, ale ešte sa tu pozriem po týchto trnkách. Stavím sa, že tu ešte niekde bude. Nechcem sa tu moc ponevierať, lebo tuto blízko prebieha ruja. Nechcem tie jelene vyrušovať, ale tieto vatovce za to stoja. Takže sa tu trošku poprechádzam. Mám svoj prvonález vatovca obrovského za sebou, čo som veľmi rád. Tu vedľa nám hneď rastie ďalší, ale je malý, takže to necháme narast. Ale tento aký bol veľký, už je starý. Tam vidím ďalší starý, ale obrovské. Toto sú staré vatovce, obrovský, veľký. Ešte sa tu popozerám.